Takže ahoj, zdravím všetkých na streame, ak tu niekto je. Som robil na hľadiak to. Ahoj, Cuza, ahoj. Hej, ináč počkaj, Cuza. Čakaj. Ahoj, aktív. Dúfam, že to si ty napísal. Hej, aktív. Jak ti môžem dať? Ja som ti mohol silný komentár. Čo? Nechápem ti aktivu. Neviem, jak môžem nastaviť moderátora.
Dobre, idem ďalej hrať. No, mi sa skoro rozbila lopata. Aby som nemusel sem stále chodiť. Nalskavte, aha. Chápem ťa. Fú, ako môžeš, ak ty, koľko máš rokov? Kde je tá pec? Aha, ona tam ostala, bo nemám pre ňu miesto, že? Že koľko máš rokov aktív? Desať. No, co zase tu? Dobre. No. Dobre, ja som späť. Aktív, takže ešte mám na teba otázku, ako dlho by si bol aktívny, alebo ako často, ako dlho aj. Ako často by si bol aktívny na servery? A bol na tým spíku. Dobre, ale počkaj. Ako dlho by si bol aktívny na tým spíku? Áno, ako dlho aktívny. Na servery proste tvoja denná aktivnosť. No proste tvoja denná aktivnosť, no aká by bola. 2, 3 hodinky, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aha, no ako... A asi tak, kedy asi približne, chápeš, ako... Po obede o 3, 4 by si prišiel, o 2. Dobre, ja ti nabor urobím po livestreame. OK? Nie, dneska po livestreame ti ho kľudne urobím, ale hovorím, že... Vieš čo, nič. Dobre. Dneska po livestreame, no.
Dobre. Všem bude treba drevo, jak na to pozerám. A to, že dneska som chcel robiť na strechu. Alebo... Ja som domýšľala, že by ten dom išiel tak do hory dnuka, tam do tej steny, alebo do tej, ale domýšľala som sem do tejto, ale... No. Tam dole bol koň. Kde je? Aktív ako... Ty myslíš, ako, že by si chcel byť builder, že? No, my máme proste akoby moderátora a to je čo jak builder a helper, hej. Proste niečo dokopy. Ak nevieš stavať, tak nemusíš stavať. Ak vieš stavať, tak môžeš aj staviať. Yes, voľná, bude mať posteľ. Super. Ale ten koník kde? Dobre. Pekné. Tobogán. Dobre, tak a niečo to mi bude stačiť, myslím. Jej, koň, super. No. Teraz jablko, myslím. Presne tak. No, dávaj, môžem na teba nasadnúť, kamo. Jej, super, tak rýchlo. No, mám koňa. Toto si dám do ruky. Stoj tu. Ja je na armor. Možno aj ja mám nejaký armor. Počkaj, doma ho nemám, ale myslím, že som niečo nechával u kováča. Idem sa tam pozrieť.
Tu na v dedine. Jo, nie, kamo, nie, kľud. Dobre. Ja, dobre, rýchly. Skúsim zle zabočil. Au. Nie, nie som to nechal. No, ten koberec si zoberiem. Au. Kam to lezeš? No teraz čakaj, ako domov. Tu na, hej. No a teraz sa trafiť. Dobre. Kde ťa dám? Tu na mesto prasat. Takže vraj nevojde. Dobre. Ja som tu. Tiež zmizol. Hej, samovrah jeden. Herobrine zvuky, čo kde čo. Nejaký Herobrine. Ja nemám rád tie zvuky v Minecrafte. Nie, koňu, nejdeš tam. Nejdeš. Super. Hej, nie, kľud, dobre. Musím tam. Kôň. Tak, super. Kôň. Hej, už viem, čo som to chcel. Jednu lopatu a jednu sekeru. Dobre. Neviem, jak som cez nich prešiel, ale dobre. Teraz, kým je noc, tak aby sa s tým niečo nedostalo, pre istotu, áno. Idem pracovať na streche. Dobre, myslím, že toto bude stačiť. Koľko mám? 2, dačo 3 a dačo tako. Fíha. Tak. Super. Ja som rozmýšľala, že ten dom robím nejak takto. Ale tu nadám toto. Koľko má na poschodie? 4, hej, od spodu. Takže raz, dva, tri. Ešte jedno. 4. Dobre. Nie 4, ono. Hej, dobre, 4. Tak som mňa pár kurista nebude. Obskok. To na ne dám.
Na srandu robíš, hej? Ďakujem. A aktív? Tebe ide Minecraft na mobile? Lebo ak áno, tak ja z tohto môžem urobiť na chvíľku server a môžeš sa pripojiť. Pretože ak ti tam ukazuje, že máš zakúpenú licenciu, tak ja ti pošlem odkaz na to, cez čo sme si to stiahli. Au. Au. Nemám rád pepečku v tomto Minecrafte. Kako sa, že kod ma ešte zabije? Super, ako... Ďalší? No tak to je moc super, hej. Počkaj, ja ho dám sem, pretože tie veci budem potrebovať. Dúfam, že z neho vypadne niečo. Meso, toto je fakt veľa. Čo si mi dal, chlapče? Dobre. Verzia, čakaj, hneď ti poviem. 16, čakaj, to 0,6, presnejšie 0,16 niečo, proste 16, no, nejak to tam povedať, no. Počkaj, alebo to nás to dá nejako zistiť. Hej no, 0,16,2. To čo je to na toto? Čo je zač? Je, haba, som zapol tú vec tu na... Dobre. A je ti Minecraft na mobile aktív? Abo na tablete? To môžem nechať. Aha. To je nejak moc. To nie je moc super. Ale tebe to ako, jak nie, tebe to nejde spustiť na mobile, alebo čo? Čo ti povie, alebo ani, čo ti ukáže, keď to zapneš, alebo čo ti neukáže, keď to zapneš. Tak si to pozri, to tam máš rovno aj odkaz popisku na to, kde si to môžeš stiahnuť na úložtu. To som nechcel takto zaterasiť.
Kol došlo drevo, hej. Ešte môžem si niečo rozrobiť, ale nemoc. Dobre, pôjdem na drevo. Zas. Kým nie je noc, tak rýchlo idem. Už zapadá slnko, kurňa. A ja urobím taký menší cheat. Lomeno time sedej. Viem, že by sa to nemalo, ale... No. Super. Teraz nejako dostať hore, bo ja tam ešte nemám schody k tomu, že... Jehej, však díky, že si mi pripomenul, že koň. Môžeme aj koňa zobrať. Nie, chlapče, prepáč. Nechcel som ti to spraviť. Kam utekáš? Dobre. No, on už malo HP. Musím ísť po jablkách nakrmiť. A, fíha. Zombíku. Chlapče jeden. Čo mi vypadlo? Nič. Ešte ani meso. To je super. To je pozitívne. No bojím sa o koňa, že on mi niekde zdrhne, bo on je taký tulavý chlapec. A aktív, ak máš nejakých kamarátov, ktorí by chceli ísť do A-teamu, tak ich kľudne zavolaj. Aha. Došla sekera. To je fakt super. Mám náhradnú. To je nejaký tento veľký strom, nie, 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 dobre. Počujete nejaké zvuky z pozadia, ako telku napríklad a také tieto?
Doufám, že ne. Takže to z učitelka, ako a sestry zás kričím, nech ju stiší, ale ona je dutá jak bambus, ona nestiší. O, počkaj, koň mi takde zmizol. No, kamo, kde si? Tu je jablko, že nakrmím ťa, dobre. Koňku, haló, tam je druhé jablko. To tretie, super, no tak tam budem mať šranice štvrté, fú. Koňku, haló. Tlustá svinia, kde si? Tu je tá hora, takže tam som ho nechal. To je buď on, alebo to je ten druhý koň. Ten druhý, tam je on hore. Super. To není on. Je to on. Ojojoj, ako mne prie skakal. Tu máš. Koľko máš? Plne máš. Dobre, netreba ti. Ja sa napapám. Super, ďakujem. Dobrý deň. Á, fia. Nie. Ja, ten dom sa začína rysovať. Nie. Jablko, poď ku mne. Ježiš, nie, chlapče. Zase som ťa buchol, zase ti musím dať jedlo. Dobre. Dobre, ja som hetu na, idem na vecko. Zatiaľ stopnem stream. Ahoj, už som späť. No, idem ďalej staviať toto tu na. Tak, šam. Sem ťa dám. Jump. Dobre. No a teraz tu urobíme práve schody. Ja som to chcel, že by som tie schody urobil tu na takto. Boli by také rohové. Dá sa povedať len, že to je toto. Oni budú musieť stať, ale... trošku mi to mení plány, ale to nevadí. Dobre. Urobím schody. Mám nejaké schody, pokiaľ viem. Čo nie je dosť, ale mám niečo. Tu mám v česte. 9 schodov. Dobre. Dobrem sa aj nejaké tie plotiky. Myslím, že neviem, koľko to mám schodov, urobím ešte takto, to už bude úplne, že stačiť, mám taký pocit. 17 schodov, no. Uvidím. Chcel som to presne takto nejako spraviť. Tak, to ešte nado mnou vyrezať. Tak a
urobiť polobloky. To sú. Tak, super. Dobre, budem si robiť, že to tam nie je. Tam to, že takto podperu, hej. Sa budem tvariť, že to tam je na schvál. Aj keď je to tam na schvál, samozrejme. Že nie je ako, ale no. Také čestko tam mám tak dobre skrytú. Treba ešte jedno. Tak, super. Takto som to presne chcel. Tak, no, tu som to trošku ináč, ale môžu byť takto schody. Jo, ešte to na podlahu, hej. Na podlahu urobím normálnu, obyčajnú podlahu. Alebo urobím takú jednu kombináciu. Hej, urobím. Musím ísť po drevo ešte, jo, je noc, sa mi moc nechce ísť. Tak, taký menší čít urobím. Lumeno, dime set, tej, nikto nič. Tej, nikto nič nevidel, hej. Right. Myslím, že... Dobre, teraz sa strom hore. Brezové stromy potrebujem teraz. No, 48 myslím bude stačiť. Ja ešte som musel robiť posteli. Okna, sklania mám nejaké. Je tu, ale tam. Jo, koň, kde? To nie on. Tam je. Čo ty tu? Dobre, poď. To je sranda. Nie. Pip, cúvaj späť, dobre. Do boku, dopredu a dobre. Au.
To ještě to prostě po cestu musím domyslet. Tak, dobra. No. Sí.
Ježiši. Teraz som si všimol jednej veci, že to nemusí byť toto. Bože, toto neznašam na dreve. Myslíte, že mu bude stačiť toľko dreva, čo som vyťažil? Po ďalšie sa mi už nechce ísť moc. Ale postačí. A 9 mi ostalo. No a tá podlaha nie je zlá. Super. Vyzerá to pekne. Krajšie, než som si myslel, že to bude. Hej, a sem ešte točky. Hej, no ale točky nemám. Točka, tu je. Dobre. To myslím, bude stačiť. Tridsaťtri torčí, to myslím stačí. Jednu si dám tam. Ja si kraftiť posteľ. Jej. Má posteľ, prvá posteľ. Som to ešte chcel. Sklo. Nie, sklo mám seba dobre. Takže sem dám posteľ, sem dám sklo. Tak. Tak, a je to. Akurát mi vyšlo sklo. Tak ja na ďalšie poschodie už nebudem mať, ak na to pozerám, ale nevadí. No, môžem sa vyspať. Super. Ešte to je dvere, čo omylom.
odpadli. Nie z tejto strany, jak sem. Presne takto. No a toto to môžem zborať tým pádom. Ale hej, ešte by som mohol postaviť nejaký ten balkónik alebo niečo. Chcem ešte niečo lehať torčku. Dobre. Som dal niečo vyššie, či nie, dobré. Čo je Enderman, čože? Ó, oh, Enderman! No, trúfujem si na ňo. Kde? Tu je. Enderperla? Kurník, nič, škoda. Sa už tešil. Ja, tak tu je ináč veľa sliepok. Skúsim. To je nové sliepky. Fúha. Nemám chuť. Kravy. Myslím, že tie sliepky trošku usmerním, ich to moc. Koľko mám ešte mesa? O, jeden tento. Á, mám dosť, netrebám ešte. Stále, že tu namám. Balkónik urobím tu na asi očividne. Hej, tu na, presne takto. Dobre. Idem ho rovno spraviť, len si urobím tieto. Čo som to ksal? Hej, opäť to, opäť meso. Super, dobre. A môžem začať staviať. Mám všetkého dosť? Nie, nemám, pretože toto tu nemám. Nejaké tie plotiky. Dobre, to určite stačí. Dobre, taký balkónik, aby som mal tam výhľad. Ježiš, ja to nemôžem držiť v ruke, bo to všade položím. Toto tu na jednom bude otrvať celý čas, vytvoľať tu dve.
Dobre. Mám dobrý nápad. Ne, tu na. Tak áno, áno, niečo som ešte chcel urobiť, len kvôli tomu, že by som si mohol nastrihať listy. A pojím na koňovi. Tam pojím do toho lesika, lebo tu má také osamotené stromy, ostriham. Au. To je hajzlovi na toto. Dobre. Koľko mám? 46, to je dosť, ale bolo by dobré mať ešte viacej. Toto je. Fíha. Jo, pamky. Ja ne, ja pamky. Fíha, to je teda. Ale nemôžem ho ani roz... Lanternu. Lanterny. To môžem využiť. To bude dobrá vec. Ako zdoba tak kde vonku. Není Halloween sice ako, ale... Na čo? No, tu je koň a môžeme ísť. Ja
Tak, to, to zajímavé vyzerá. Pekne, to budem chodiť na ryby chytať. Tam. Toto napredelím, toto odkopem asi, neviem. Uvidíme. Ty surové modice, tam budem chodiť chytať ryby. Jak si to ozdobíme tu na... Ešte urobím takto. Toto tu nám musím dať dole. Sa nepýtajte, prečo tam mám tie tlačítka, áno. Lebo mám. Tiež neviem. Ja už viem, jak to robím. Tak ale naposledne tam švietiacu dyňu. To na to ešte. Vyzerať krajšie. Tak až môžem to takto spraviť trošku. Sťahnem tam. Ale čo by nie. Super. Aha, 15% baterky, takže ja som budem musieť končiť. Toto dorobím a končím. Toto áno, ešte jednu vec dorobím. Presnejšie. Hej, vám ju ukážem, akú vec dorobím. Proste... Som myslel, že akože nemám tieto. Po 13. bude určite stačiť. Čo tu robíš, kamarát? Takto. Aby som toto namal také krajšie, tak dám napríklad sem takýto stromček. Potom dám sem takýto stromček. Napríklad, áno. Tam. Sem takýto stromček. Sem stromček.
Tak a sem dám strom. Ček. Super. Sa mi to páči. Také menšie zalesňovanie, jak sa hovorí. Bože, ja to neviem tam trafiť, hej. To príde ma to kvistu len kvôli tomu, že neviem sa trafiť. Kravička, to tam musím takto spraviť. Ale aby každému zvieraťu, tak to dám tu na list. Mojemu koňovi. Tomu dám takto. Aby sa nestežoval. Nie. To budeš musieť prelesť, čo? To nie je moc super. To som nemal dávať. Poviem to a hneď urobia toto tie svine. Som ako, že nemám vity, no poďte hneď sem všetky. Tak. To. Kamo. Au. Čo? Na koňa som nastúpil, hej. Som tu pri tebo. Hele, au. Krava, poď sem. No nebíte sa tam, poďte tu. Všetky. Poď. Bože, tak kde ti toto? Ty iď ďalej. Áno. Poď. Vojdi. Vojdi. A to ja vás mám. Dobre, jest, dobre, pomôžu sa. Super. Super, áno, ok, tam preč. Fú, jes. Naša malá kráva bude. Koň všere, tu na šlepky. Dve, tri vajca. Z toho myslím, že nič nepadne. Jasne. Takže ahoj, dúfam, že sa ti toto video páčilo. Ak áno, tak môžeš nechať... No, video. Dúfam, že sa ti tento livestream páčil. Ak áno, tak môžeš nechať like a... ak nemáš, tak aj odber a... uvidíme sa na budúce. Ahoj.